Čaute všetci, moje meno je Jakub Kráľovanský. No Bitcoin nám spadol o nejakých 25%, keď rátam od absolútneho topu vlastne po ten knót. Niektoré ďalšie altcoiny spadli o 30-35%, niektoré viac, niektoré menej. V podstate ja by som týmto videom chcel nejako ukľudniť situáciu, hlavne pre tých nováčikov, kto tu je proste nový, nebojte sa, takéto situácie sú bežné. Aj v iných videách som hovoril, že napríklad v bullrune kľudne býva ten pokles nejakých 30%. Teraz hovoríme o tom, že naozaj môžeme robiť korekciu nejakého väčšieho cyklu, pretože Bitcoin v podstate neustále rástol od tých 10 tisíc až po 40 tisíc euro. Čiže my keď vlastne narastieme od 10 tisíc po 40 tisíc a následne sa vrátime na nejakých 33 tisíc, kde sme momentálne, tak je to absolútne normálne. Takže naozaj nemajte z toho nejakú paniku, nemajte z toho nejaký stres. My sme posledné týždne a mesiace len a len rástli, čiže keď príde nejaká týždenná, dvojtýždňová, prípadne mesačná, možno aj dvojmesačná korekcia, je to absolútne v poriadku. Nebojte sa toho. Tu by som možno povedal pár základných pravidiel. Hodlujte naozaj len tie coiny, ktoré sú veľké, ktoré majú nejaký význam. Nehodlujte žiadne shitcoiny, nehodlujte žiadne coiny voči Bitcoinu, pretože tá dominancia ich môže totálne zničiť. O tom však hovorím vo videu top 5 krokov pre úspešný hodl. Takisto keď hodlujete, alebo či ste si teraz neistí, či tie kryptomeny a Bitcoin nekončia, bol toto teraz ten hype a teraz to ide končiť, ide to na nulu, znova si pripomente, čo ten Bitcoin vlastne je. Znova si pripomente tie fundamenty, tie inštitúcie, napíšte si napríklad aj svoje pocity, ja to častokrát robím a radím to aj v mojej skupine, napríklad aké tie fundamenty boli na tope, boli tam aj nejaké negatívne fundamenty, alebo boli plní alebo ľudia boli plní očakávania, že teraz ideme na 100 tisíc, na 200 tisíc, väčšinou naozaj na tom tope sú len pozitívne fundamenty, každý je nadšený a každý začína mať pocit, že proste ide to tak, že už to asi nikdy nepadne. Hej, niečo podobné sme tu znova mali aj teraz, keď ten fundament bol extrémne pozitívny a každá korekcia o 5-10% bola okamžite vytiahnutá hore, až sme si v podstate na to nejako zvykli, že vždycky keď to padne, tak to je vytiahnuté hore, ale ako som hovoril, aj som často upozorňoval, raz sa stane, že to proste vytiahnuté nebude a tam budete veľmi radi za to, že ste mali stop loss a že ste namiesto straty 30-50% prípadne zlikvidovaniu účtu, pretože ak ste išli na páku a nemali stop loss, tak váš účet je bohužiaľ teraz zlikvidovaný. Takže v tomto prípade je oveľa lepšie mať stop loss. A keď hodlujete, tak to proste neriešte. Hodler musí mať na takéto veci žalúdok. Tí, čo ste nakúpili hore, tak možno večer pozerajte môj stream, budem tam hovoriť o tom, aké investičné portfólio ide mať ja na tento rok, čiže nebojte sa, není to neriešiteľná situácia. Tí, čo ste nakúpili dole a máte prípadne nejaké peniaze, sú tu vhodné možnosti na dokupy. Čiže kľud, nič vážne sa nedeje, ideme ďalej. No a ja vás pozývam večer 21:00 na stream, kde budem hovoriť o mojom investičnom portfóliu na tento rok, aké sú tam príležitosti, aké sú rizika, čomu sa určite vyhnem, do čoho pôjdem plnou silou a na druhú stranu, čo budem chcieť vyskúšať. Takže vidíme sa večer a nebojte sa, táto korekcia je bežná. Čauko.